a ničím nerušený sobotný večer, milí cigaroví priatelia. Vítajte u novej cigarovej recenzie a zároveň u prvej recenzie, ktorá už bude vysielaná v 4K rozlíšení. Takže do tejto prvej recenzie, akú inú cigaru som si mohol vybrať ako numero 1 a teda v statočnom formáte Churchill. Uvidíme, ako dlho sa pri nej ohrejem. 214. cigarová recenzia, zároveň prvá recenzia natáčaná v 4K, nám prináša teda cigaru de Nicaragua numero 1 Le Premier. Názov, ktorý skrýva formát Churchill, v rozmeroch 6 a 7 krát 48, čo zodpoveda dĺžke 175 mm a priemeru 19 Ale keďže ja si stále pred recenziou tie cigary aj šuplerov premeriavam a zvyčajne to sedí, keď je tam rozdiel nejaký 1 mm v dĺžke, tak to neriešim. Ale dnes som nameral zaujímavé čísla. Dĺžka cigary v reále je 180 mm, čiže 5 mm mám gratis. A Priemer cigary nie je 19, ale 18 mm. Náplň cigary, ako aj viazací list, je Nicaragua, krycí list je Ekvádor. Sila cigary by mala byť príjemná, médium, troječka. Cena cigary je 15,45 eur. Hodnotenie cigar aficionado. Máme Cigara získala 88 bodov v decembri 2020. Svoje hodnotenie CR1 bez ohľadu na cenu, ako aj CR2 s prihliadnutím na cenu si tam dopíšem po dofajčení. Vy toto hodnotenie uvidíte dole v popise videa. Čas fajčenia to je pre mňa, poznámky. Poznámky máme dneska. Cigarka. Joya alebo Choja de Nicaragua numero 1 L ambasador v tomto formáte získala, vlastne sa umiestnila takto správne, ako šiesta najlepšia cigara roku 2020. No a posledná poznámočka je kód Keďže zľavové kódy CR10 a CRBOX15 už skončila im platnosť, od marca môžete zadávať zľavový, respektíve bonusový kódik cr dárek a dostanete k svojej objednávke nejaký hodnotný darček. Dobre, čiže toľko k tabuľke tu máme aj screenshot 88 bodov a ideme na to. Le Premier 6 a 7 8 x 48, čiže nie je to zámena, je to proste tak písaný rozmer, aj keď realita tomu nezodpovedá. Dobre, vyberieme si cigárku. Ale myslím, že nikto z vás si doma cigary premeriavať nebude, či zodpovedajú uvedeným rozmerom. No ale ja to tak robím už roky a občas sa teda vyskytnú nezrovnalosti. Krásny, hladučký, svetlý list Connecticut, úplne, úplne krásne hladký. Pozrieme sa na prstienok. Koja de Nicaragua, nr 1. Krásna cigarka. Tým, že je to vlastne ten formát Churchill, tak je to poriadny kusisko cigary. Takže nebudem to zdržiavať, idem na to, pretože je pol jedenástej a som zvedavý, dokedy toto budem fajčiť. Takže ideme na to. Je to poriadny kusisko cigary. Tak. Teraz to cvaknem, pretože mi prišiel ten poťah trošičku ešte tuhý. No myslím, že by to mohlo byť fajn. No a vy mi napíšte do komentára, či ste už numero uno mali, v jakom formáte a či vám chutil? Pre mňa to bude dneska premiera. Takže som veľmi zvedavý, čo to bude zač. Cigárka horí. Ja spúšťam stopky a budem sa na vás tešiť ako vždy v prvej tretinke. few moments later. Vítajte v prvej tretinke, milí priatelia. Choja de Nicaragua numero 1. Začneme ako vždy konštrukčnou stránkou. Takže poťah je úplne tip top. Nie je ani tuhý, ani voľný. Je úplne fajn. Popol sa drží, ale je tak nahnutý, že ja počítam, že v tomto vstupe by aj mohol padnúť. Horenie je absolútne dokonalé. Ten popol čakám, kedy padne, lebo tak, takto ho budem držať. Mm. Takže predsa padol. Predsa sa točí. Dobre. Ideme k chuťovej stránke cigary. A to je taká, tá cigara je taká krémová. Ľahko nasládla. Oriešková. Taká krémová. Veľmi príjemná, ale jedna položka ma tam v tej cigare vyrušuje. Ja som si ju tak osobne pomenoval, že je to pomarančové riedidlo. Je to taká zvláštna chuť, neviem ju presne definovať. A hlavne teda v prvých, prvých centimetroch to bolo také, no ne, nevedel som za Boha prísť na to, ani neviem doteraz, že čo to je, ale bolo to také, také zvláštne. Ja som si to nazval, že pomarančové riedidlo. Bolo tam trošku cítiť pomaranče a taká zvláštna chemická ako keby chuť, no neviem, neviem za Boha to lepšie opísať. Možno mi poradíte v komentároch. No, čo vám ešte dlžím v prvej tretinke, je samozrejme čas. Ja neho netuším, lebo som si zablokoval mobil, tak sa pozrieme teraz. No, oh, v celku slušne, 30 minút, pohoda. No, a keďže máme prvú recenziu v 4K a v nej prvýkrát fajčím Joju de Nicaragua 1. tak si aj prvýkrát dám rumíček. A možno si teraz ťukáte na hlavu, že jak prvýkrát, čak bumbu si už mal. Mal som ich už, viacero fliaž už padlo, ale všetko to bola tá stará receptúra kde bola, tak, kde bola taká jemná banánová krémová chuť a ten rumík mal 35% alkoholu teraz po novom už má 40% alkoholu a ja som túto novú receptúru ešte nepil takže s dovolením v tejto prvej 4K recenzii ochutnám aj prvýkrát túto novú receptúru bumbu rumíku. Dúfam, že sa trafím a že to bude k tej cigare dobrá voľba. No a vy keď ste už mali túto joju alebo choju, tak mi napíšte, aký vám k nej pasuje rumíček. A? Na zdravie, priatelia! Hm. Je to fajn. Ten obsah alkoholu stúpol o 5%, ale tá sila toho rumíku sa mi nezdá, že by sa nejako zmenila. Nie je vôbec kopavejší, je taký, je taký krémový, možno tie banány už nie sú až tak výrazné v tom. Aspoň čo si pamätám teda. Retrohaling je iba v, úplne v náznaku cítiť také biele korenie. Vôbec nie je tá cigara kopavá, ona je taká, taká, ako ja rád hovorím, hladká, smút, krémová, jemná. Takže ani čo sa týka nikotínu, mm, zatiaľ by som možno jej ani tú troječku nedal, by som ju tak na nejakých 2,5 bodíka dal, čo sa týka sily. Ale uvidíme, ako sa bude vyvíjať ďalej. Ozvem sa vám v polovičke. Much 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 later. Tak vitajte v polovičke, milí priatelia. Koiadení karagua numero 1. Jemne stúpla korenišť v nose, Teraz v polovičke už je ten kopańček trošičku trošičku výraznejší než bol v prvej tretine a trošku sa vytratil ten tak, taký zvláštny, zvláštny chemický pomaranč, tak by som si ho nazval. Po konštrukčnej stránke tá cigarka pokračuje absolútne s prehľadom, úplne podľa pravítka, rovnomerné horenie, poťah je dobrý, žiadne dopaľovanie sa nekonalo ako po konštrukčnej stránke klobúk dole. Po chuťovej stránke je tá cigarka veľmi príjemná. A teraz tu v polovičke už by som jej dal aj čo sa týka tej síly, tú troječku, troječku si zaslúži. Tá sila je ozaj taká médium. Myslím, že by to bola dobrá cigára aj pre začiatočníka, keďže nie je nejak nikotínovo kopavá, nejaká silná, ale ten formát je teda, no, Churchill. Churchill je Churchill, no. Asi pre začiatočníka skôr by som odporúčal formáty okolo 5 palcov, nejaké robusto klasické. Ale aj tento Churchill možno nie je v takých podmienkach, ako ja fajčím tu v pivničke, ale niekde v lesíku, na prechádzke, kde je času habadej a je trošku lepšie vetrané, by to mohlo byť fajn. Produkcia dymu ako tak sama o sebe, tá cigára nedými nejako výrazne, to by som povedal, že je mierne pod priemer, ale zase pri poťahu je toho dymu dostatok, čiže tá chuťová zložka aj v tom dyme obsiahnutá je dostatočná. ten retrohaling nie je kopavý, tá cigara je krémová, oriešková, trošku karamelová s, tým, s, tým, s tou zvláštnou chuťovou pomarančovou chemickou zložkou, ktorú neviem úplne dobre identifikovať, ale možno mi pomôžete vy v komentároch, že čo, tam, čo tam ste zacítili, také pomarančové, ak vôbec no, tá chuťová zložka je dosť taká subjektívna záležitosť. Ale cigarka ako takto je veľmi príjemná. No a načakal som sa teda na druhý rumíček statočne 71 minút za mnou, takže myslím, že si ten druhý rumík už zaslúžim. Neviem, či to je len nejaká, nejaký sentiment, ale mne sa zdá, že to staré bumbu, to 35-percentné, také výraznejšie krémové, banánové, bolo lepšie než to nové. Ale tak napíšte mi svoj názor, keď ste mali aj starú receptúru, aj teraz túto novú, ktorá vám chutila lepšie. Akože nemôžem povedať, že by to bol zlý rum, to rozhodne nie, ale tak niekde vzadu v hlave mám zafixované, že ten starý chutil o malý chlb lepšie. No, uvidíme. A uvidíme sa v poslednej tretinke. Vítajte na konci, milí priatelia. Choja de Nicaragua numero uno. Cigárka už takto na úplnom konci nabera grády čo sa týka kopavosti a nikotínu, ale to už je dané tým, že toto by sa už patrilo odložiť. Po celý čas horenie, poťah, konštrukčná stránka úplne v pohodečke. Za to veľký palec nahoru. Chuťovo Mňa osobne nejako neohúrila tá cigara, ale napriek tomu si dovolím povedať, že bola veľmi dobrá. Len nedostavil sa ten taký wow efekt, ako sa u niektorých cigár dostaví. Toto bolo veľmi, veľmi príjemné posedenie po fajčeníčko, ale teda e, nazadok som si z nej nepadol. Ale viem si predstaviť, že si ju ešte niekedy zopakujem, možno fakt na nejakej vychádzke v prírode kde by to bolo úplne, úplne v pohodičke, pretože ten čas je divoký. 18 minút neznamená, že ju fajčím 18 minút, ale znamená to, keďže pri 100 minútach sa ten, ten časovač, tie stopky resetnú a bežia od nuly, takže je to 118 minút. Takže 2 hodinky, 2 hodinky tento Churchill, začali sme teda 4K éru poriadnou cigárkou. Ešte stále sa dá spraviť aj retrohaling, ale tá cigára už mekne. Toto už pri takej dĺžke, čo mala tá cigara 18 cm, tak toto by sa už ozaj patrilo odložiť. Ale aj to je neklamným znakom toho, že mi tá cigára chutila, keď ju fajčím až takto po prsty. O, bola veľmi dobrá ale stále mi tam chýba nejaký ten, nejaký ten wow efekt že super ale hodnotenie myslím že bude pomerne vysoké napriek tomu dobre dám si ešte malý gl posledný krát si potiahnem Dobre, a toto už ozaj odkladám. Takže, Choja de Nicaragua numero 1, veľmi príjemná, veľmi dobrá cigarka, môžem odporúčiť ako skúseným fajčiarom, tak aj začínajúcim, pretože tá sila nebola nejaká, nejaká výrazná, akurát ten čas, no verím, že vy ju zvládnete rýchlejšie než ja, mne to trvalo 120 minút, 2 hodinky dve hodinky príjemného posedenia, aj keď teda radšej by som si udal niekde vonku v prírode. Dobre, majte sa krásne, užívajte si život, verím, že sa vám táto recenzia páčila aj po technickej stránke 4K na telke je super, no a ja sa na vás budem tešiť, vlastne už útorok, útorok budeme žrebovať súťaž, takže to si nenechajte újsť, v útorok o 8.00, No a potom samozrejme klasicky v sobotu pre recenzii. Dobre, majte sa fajn, dovidenia priatelia.